Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level návrat do farmy pri trení B. Ogrovia opäť útočia a jediným liekom je viacej parametrov. Ciele zastav všetky ogrov, zachrán všetkých vidiečanov. Ako už vieme, funkcie môžu mať viac ako jeden parameter. Táto funkcia má dva parametre. Keď funkciu zavoláme jej menom a argumentami v zátvorke, tak do premene x sa uloží 43 a do premene y 50. Na druhom riadku sa začína definícia funkcie mám postaviť pascu, ktorá má dva parametre x a y. Na riadku 4 sa hrnina presunie na pozíciu určenú hodnotou argumentov x a y. Na riadku 5 si nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premenné enemy, ak ten nepriateľ existuje, vtedy budeme stavať pascu. Nebudeme stavať plot, ale ohnivú pascu a na súradniciach x, y. V cykle while true budeme funkciu opakovane volať s rôznymi hodnotami argumentov pozície x, y. Najskôr ju zavoláme s premennými s argumentami 38, 20, čo nám určuje túto spodnú pozíciu, tento spodný vchod do dediny. Potom ju zavoláme s argumentami pre pravý vchod 56, 34. A nakoniec zavoláme funkciu s argumentami pre horný vstup do dediny 38, 48. Vždy keď uvidíme na kontrolnom stanovišti ogra, postavíme ohnivú pascu. Ak ogra nevidíme, pascu nestaváme, aby sme umožnili vstup vidiečanov do dediny. V tejto lekcii sme si znovu zopakovali definíciu funkcie s viacerými parametrami. V tomto prípade to boli dva číselné parametre, ktoré určovali pozíciu, kde sme umiestnili ohnivú pascu.